chcete ukradnúť prototyp z vojenskej základne? Áno. Stál armádu viac ako 50 miliónov. Ak niekto z Hydry zavraždil Valeru, je veľká šanca, že aj my sme na ich zozname. Čo je? Máme tu plošticu. Vensan sa uzdravuje. To nie je možné. To je účtovná kniha. To znamená, že... Valeru podplácali. Ale čo, ak to nie je on? Striedaj. Profesionál. Dnes o 20:30 na Jojke.